Podľa čísel sa našej ekonomike darí. Čo z toho majú bežní občania? Stačí nám to, ako žijeme? Sme šťastní? Naozaj veľmi veľa ľudí žije z výplaty do výplaty. Keď má naozaj niekto veľmi nízky príjem, tak mu skutočne nič iné neostáva, ako z toho vyžiť. Rastla nám mzda. V podstate v posledných rokoch sme videli aj nominálne, aj tie reálne rasty. Z globálneho hľadiska my tu a teraz žijeme šľahačku svet. Sledujte tému Sme bohatá či chudobná krajina? V novej časti diskusnej relácie RTVS Silná zostava. Pondelok večer na Dvojke a v pondelkovej rannej téme v Rádiu Slovensko.